Počas dopravných obmedzení na triede SMP, ktoré znepríjemňujú život Košičanom, odporúča dopravný podnik mesta Košice používať alternatívne a doteraz menej využívané trasy v meste. Práve preto, že niekedy sme sa dostali priamo z terasy ku krajskému úradu, a to električkou číslo 9, a momentálne sa na tejto trasy jazdí náhradná doprava, ktorá Košičanom nevyhovuje. Vyskúšali sme si zmerať čas po bežnej trase, ale takisto sme si zmerali čas, ako dlho to bude trvať alternatívnou trasou. Momentálne sa nachádzame pri spoločenskom pavilóne a čakáme na električku X6. My sme sa teda od spoločenského pavilónu zviezli dve zastávky električkou k magistrátu mesta Košice, kde musíme prestúpiť na autobus X6, no a ten nás dovedie až na meste Maratóna mieru. Dĺžka našej cesty je zatiaľ 17 minút, dostali sme sa na meste Maratóna mieru, no a čakáme na X2, ktorou sa dostaneme na konečnú stanicu, a teda ku krajskému úradu. Po 10 minútach sme sa dočkali X2, a najmä preto, že sú asi takéto rozdiely medzi týmito spojmi. Najviac ľudí vystupuje tu a ďalej pokračuje už možno pešo. Sú 3 hodiny na obed a presne v tomto čase sme cestovali z našej počiatočnej zastávky spoločenský pavilón tu na krajský úrad presne 35 minút. Naspäť na terasu sa budeme vrácať alternatívnou trasou, čo pripadá do úvahy 71-72. No a najbližšia zastávka je Tomášikova, takže si k nej musíme prejsť trošku pešo. Po 16 minútach cesty v 71 sme vystúpili pri magistráte mesta Košice, no a už nás čakajú len dve zastávky k spoločenskému pavilónu. Po hodine cestovania mestskou hromadnou dopravou sme sa opäť dostali na zastávku spoločenský pavilón. Druhá trasa trvala len 29 minút, a teda o 8 minút kratšie ako pôvodná trasa, a teda prestupovanie medzi električkami a autobusmi. Odporúčame teda Košičanom použiť aj túto alternatívnu trasu. Je určitým spôsobom aj plynulejšia a zároveň sme išli len dvoma spojmi. V týchto horúčavách to mnoho ľudí ocení.